mám společného kaderníka s Maťom Ďurindom. Ale spíš tam skrúceným. Ale tebe drží lepšie farba. Prvý romantický zážitok skončil poškodením majetku. Bola to Miška Pašteková? Bola naozaj veľká tma. Tam mohol byť aj malý pes Bobby. Preto sa nevedel vykakať. Vždy, keď vidím rebrík, tak sa mi roztrasú kolena. A potom večera chodíš do Kurína? Klamal by som ti. V pondelok o 22.10 na Markíze.